Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu s unboxing rozbalovanie balíka, ktorý som dostal vlastne od jedného známeho, ktorý má prezývku Kocko CSS. Je to môj známy kamarát, je spodunajský biskupič. Párkrát chodíme spolu na zmrzlinu alebo na pivo. Tak mi doniesol takýto balík, za ktorý mu veľmi pekne ďakujem. Vlastne všelijaké moje obľúbené veci. Jogurt bielý. Takéto šumky. Keksíky. Tak ma veľmi potešilo, aj toto je veľmi dobre, toto som už mal z Lidla. Je to moje obľúbené pudingy, aj mačka to má veľmi rada, tú sláhačku. Ďalej energetické nápoje. Tu je záloha 15 centov. Tak mám aj nejaké peniaze zarobené. Ďalší keksík. Takéto keksíky, Muffers. Toto sú nejaké Pent Choco. Dokonca aj oné. Jablka. Dokonca aj takýto mliečný rez. Dokonca takáto nejaká strava, pokrm s varenou rýzou do mikrovlnky. Toto sú tiež nejaké lazané, či čo to je. Ďalší keksík. Ďalšia zaujímavá vecička, milk. Puding. Tak to by asi bolo všetko, tak ešte raz ďakujem Kockovi za takýto balík. Veľmi ma potešil. Takže toto prvé video je unboxing, tak vám zatiaľ ďakujem a som rád za každý odber, like a komentár, majte sa pekne, ahojte.